Zdravím. V predchádzajúcom videotutoriále som vysvetľoval, ako môžeme pomocou príkazu plot v MATLABe vykresliť graf. Keďže je to veľmi často používaný príkaz, v tomto videu túto tému ešte rozšírim a ukážem, ako sa do takéhoto grafu pridáva legenda a ako sa v ňom označujú osy a niektoré ďalšie prvky. Takže, ideme do MATLABu, tvoríme si nový skript a ideme písať. Začneme obdobne ako v predchádzajúcom tutoriále, vytvoríme si nejaký vektor x od 0 s krokom 1 po 360. Teraz si vytvoríme nejaké y0, ktoré bude sinus d ako v stupňoch, lebo sme si dali od 0 po 360 toho x. Opäť bodko čiarka. Ešte si vytvoríme nejaké y1. To bude tiež sinus d x, ale posunuté o 60 stupňov, hej. Takže v predchádzajúcom videu som ukazoval, že aby sme vykreslili obidva tieto grafy naraz na jedno plátno, tak používame príkaz hold, ale dá sa to spraviť aj iným spôsobom, a to použitím jedného plotu. To ukážem teraz, takže dáme si klasický plot x čiarka y0, a aby sme vykreslili obidva, tak dáme normálne čiarku a zase x y1. Čiže akoby dva ploty spojíme do jedného. Ale je to v jednom príkaze a teraz keď dáme play, tak to bude chcieť uložiť. Uložíme si to ako niečo. A vykoná sa nám to. Vidíme, že obidva sú v jednom grafe. Teraz sme si vysvetľovali, ako sa to dá aj upravovať. Čiže dáme čiarka. Povedzme, že ten druhý chceme bodkovaný. Tá druhá čiara bude bodkovaná. Keď si dáme play, sa nám to prekreslí a vidíme, že je bodkovaná. Povedzme, že tú prvú chceme napríklad čiarkovanú. Čiže normálne za tú prvú dvojicu dáme úvodzovky a vieme, že čiarkovaná čiara sa označuje takto v MATLABe. Dáme play, opäť sa nám to prekreslí a funguje to. Obdobne môžeme meniť farby, meniť hrúbku čiar a tak ďalej, ako sme si ukazovali predtým. Teraz môžeme tento graf ešte upraviť, a to napríklad takým spôsobom, že tam pridáme mriežku. Mriežka sa v MATLABe pridáva príkazom grid on. To je základná mriežka, keď to pustíme, tak to vyzerá takto. Už ten graf vyzerá tak sofistikovanejšie. Ešte poznáme aj príkaz grid minor, čo je menšia mriežka. Ale v našom prípade vidíme, že je to príliš prehustené. Čiže si to teraz odkomentujeme, ale určite si ten príkaz pamätajte, lebo sa vám môže zísť. Keď máme viac čiar v jednom grafe, tak pravdepodobne chceme označiť, že ktorá čiara čo je. To sa robí pomocou príkazu legend. Čiže dáme si help legend. A tu máme nejaký jednoduchý príklad. Čiže v podstate, toto je ten príkaz legend čiar, zátvorka v úvodzovkách, názov prvého, názov druhej čiary, ak máme ďalšiu, tak povedzme 3., 4., 5. A potom tu je ďalší príkaz a to je pozícia, kam chceme tú legendu umiestniť. Čiže si to vyskúšajme. Tie pozície sú vypísané tu. Takže dajme si legend, zátvorka, názov prvého grafu, ten našej prvej čiary je napríklad sinusoida, názov druhej čiary sinusoida posunutá 60 stupňov. Dajme zatiaľ ST, potom ukážem, ako sa to robia stupne. A teraz dajme si tam tú pozíciu tej legendy. Keď nedáme pozíciu, dá nám to na nejaké predom definované miesto. Nejaké defaultné. Čiže dáme location a teraz kam to chceme umiestniť. Povedzme, že to chceme south east. Vyčítame z helpu, hej. South east, inside, bottom right, čiže na spodok vpravo. Čiže tu by sa nám mala zobraziť legenda. Tak to pustíme a vidíme, že je tu. Hej, ukáže nám čiaru a k nej popis.
Môžeme to upraviť, keďže teraz nám to ide cez čiary, čo sa nám asi moc nepáči. Tak môžeme použiť Northeast. Takže to máme tu. Čo vyzerá celkom rozumne. Teraz ale ten graf je stále taký nedokončený, takže čo s ním treba spraviť, treba upraviť osy. Ako upravíme osy? Najskôr si ich môžeme označiť. Na každom grafe mali byť označené osy. Takže si dajme na x-ovej osi to bude proste x, príkaz je x-label, úvodzovky x, hej. Teraz keď dáme play, tak sa nám tu zobrazilo takéto x-ko. Obdobne je aj y-label, opäť zátvorky, obyčajné jednolité úvodzovky a toto je v našom prípade sinus x. Máme play a máme to takto. Dobre, teraz chceme túto os skrátiť. By bola iba po 360 stupňov a možno tú y os trochu zväčšiť. Ako sa to robí? Tak robí sa to pomocou príkazov axis, takže dáme help axis a v podstate zaujíma nás toto. Axis x minimum, x maximum, y minimum, y maximum. Čo nám nastaví limity x-ovej a y-ovej osy. Takže dáme si axis, oblá zátvorka a do nej ide hranatá zátvorka. Ideme podľa helpu. Teraz x minimum, x maximum, takže keď sa pozrieme na ten graf, tak to chceme od 0 po 360 stupňov. Čiže 0, medzera 360. A teraz aké chceme y, tak ide nám to od minus 1 po 1, tak si dajme o niečo viac, tak si dajme povedzme od minus celá 1 po 1,1. Teraz keď dáme play, tak vidíme, že tie osy sa zmenili. Dobre, ale čo sa nám nepáči, je práve označenie týchto vedľajších čiar na grafe. A ako zmeníme to? Je to celkom komplikovaný príkaz, ktorý odporúčam niekde bokom si napísať, lebo určite si ho nezapamätáte. Set zátvorka GCA čiarka úvodzovky do úvodzoviek. Ak sa jedná o x-ovú os, tak x tick, pretože tieto veci sa volajú tiky. Opäť čiarka, hranatá zátvorka a teraz už ide to, čo chceme. Čiže my máme rozsah od 0 po 360 stupňov, hej. Čiže napíšeme 0, dvojbodka 360 a chceme, aby boli tie tyky o každých 40 stupňov, povedzme. Tak dáme 40. Dáme play. A vidíme, že teraz je to už rozumne rozložené. Dobre, tak to isto to spravíme aj pre y-os. Set zátvorka GCA, teraz je to y-tick, čiarka, hranaté zátvorky. A aký chceme rozsah? Keď sa pozrieme na ten graf, tak povedzme, že to bude od minus celá 1 po 1,1 s krokom. Skúsime 0,2 a uvidíme, čo to spraví. Čiže minus 1,1, krok 0,2 po 1,1. Dáme play a pozrieme sa, ako to vyzerá. Vyzerá to tak, že tu nemáme 0, čo je hlavný problém, tak asi by sme to mohli dať na 0,1 napríklad. A to už vyzerá celkom fajn. Takže toto sú nejaké základné veci, ktoré sa dajú v grafe meniť, hej, ako sme si ešte ukazovali, tak hrúbka čiar a podobne. Grafy v MATLABe sa dajú meniť, aj keď máte otvorený tento plot, tak dáte si Tools, Edit plot. A teraz keď dvakrát naň kliknete, tak sa otvorí takáto vec. A tu keď si kliknete povedzme na túto čiaru, tak tu si môžete zmeniť jej štýl. Môžete si zmeniť jej hrúbku. A všetko sa dá takto vyklikať. Lenže toto môžete použiť napríklad, keď upravujete jeden graf, ale keď pracujete s MATLABom, tak pravdepodobne robíte série grafov alebo ho stále prekresľujete. Čiže to musíte riešiť práve pomocou príkazov a preto som ich ukazoval.
Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ďakujem za pozornosť.